Ahojte. Keď natáčam teraz toto video, je nás na Zemi niečo okolo 7 miliárd 661 miliónov 130 885 a náš počet stále rastie, a to rapidnou rýchlosťou. Denne na tejto Zemi pribúda 228 000 ľudí a to sa odráža v našej veľmi rýchlej dobe a rýchlosti našej konzumácie. V roku 2050 nás bude cez 9 miliárd a organizácia zaoberajúca sa poľnohospodárskym a potravinárskym priemyslom predpovedá, že dobytok potrebný na nakrmenie takejto populácie sa zvýši z momentálnych 70 biliónov zvierat ročne na 120 biliónov zvierat ročne. Aký to bude mať celkový dopad? Poďme sa venovať živočíšnej produkcii. Od malička sme non-stop informovaní, že potrebujeme denne konzumovať mlieko, mäso, ryby a vajíčka, aby sme boli zdraví. Je to v skutočnosti tak? Začnime mliekom. Mlieko je vyzdvihnuté vďaka faktom, že obsahuje draslík, vápnik a proteíny. Sú však potraviny, ktoré obsahujú ďaleko viac týchto zložiek. No aj tak stále počúvame zo všetkých strán, že potrebujeme piť mlieko. Prečo? Mlieko predstavuje pre štáty silný ekonomický pohon. V roku 2016 však Európsku úniu zasiahla mliečna kríza. Preto je v médiách propagované, že je ho potrebné piť, a to denne hneď niekoľko pohárov. Naša konzumácia mlieka sa predsa musí pre dobro ekonomiky zvýšiť. Čo si o takejto konzumácii myslí taká krava? Na masívnych veľkochovoch je krava non-stop tehotná, stále dookola oplodňovaná, aby sa zaručil čo najvyšší možný objem mlieka. Priemerný výdoj pre kravu v roku 1980 vo Veľkej Británii bol 4653 litrov za rok. No a v roku 2010 je to už 7271 litrov za rok. Teliatko je takejto kravičke odobrané hneď po pôrode a kravička strávi aj celé 3 dni neustálým plakaním a hľada svoje teliatko. Teliatko na jej mlieko totižto nemá nárok. A keď má, používajú sa rôzne techniky. Malému teliatku je nasadený náhubok s klincami, aby sa pri pokuse sosať mame mlieko krava postavila a odišla. V lepších prípadoch je teliatku narezaná horná pera a tým pádom sa pitie mlieka pre ňo stáva bolestivým. Nevypije viac, ako bude potrebovať. Jednoducho, aby ostalo viac nám ľuďom. Teliatko je hneď po narodení zavreté do malej klietky, kde sa nemôže hýbať. Mäkké svaly sa pre nás rovnajú šťavnatý steak. Momentálne prebieha na území Česka a Slovenska školský mliečny program, kde deti na školách dostávajú mlieko úplne zadarmo alebo za pár drobných. Veľa detí o toto mlieko nemá vôbec záujem a tak skončí toto mlieko úplne znehodnotené. Čo ma však úplne zarazilo je, že na krabičke je napísané: školské mlieko prináša spokojný úsmev tvojej mamičky. Na toto si už musíte urobiť názor vy sami. Tamto však ešte nekončí. 20% ľudí v Európe je intolerantných na laktózu, čo znamená, že tieto produkty ani nevedia stráviť. Dokonca sú štúdie, ktoré poukazujú na to, že mliečny proteín kazeín spôsobuje rakovinu, tínedžerské akné a rôzne typy alergií. Ohľadom tejto problematiky si môžete pozrieť dokument Cowspiracy, ktorý nájdete napríklad na Netflixe. A čo také ryby? Určite ste už aj vy počuli o probléme s nadmerným a ilegálnym rybolovom. Ak budeme pokračovať v rybárstve takýmto tempom, do roku 2050 budú už naše oceány zývať prázdnotou. Chytáme ich tak rýchlo a tak mladé, že sa tieto ryby nestíhajú ďalej rozmnožovať. A čo ryby s veľkochovou? Pred týmto problémom zatvárame oči, no pravdou je, že takéto ryby patria k najtoxickejším jedlám v našom jedálničku. Takéto ryby najčastejšie zo Švédska a Nórska obsahujú veľké množstvo antibiotík, lebo majú za úlohu čo najrýchlejšie vyrásť. Navzájom jedia svoje výkaly, majú rôzne degenerácie a vírusy a vyzerajú tak, že by ich nikto z nás jesť nechcel. Vedia ich však pekne naporcovať alebo ich mäso pomleť, pekne ich zabalia, predajú za lacný peniaz a to sa nám samozrejme veľmi páči. Ak vás aj táto problematika zaujíma, môžete si pozrieť dokument Filet of Fish a ten nájdete aj na YouTube. Vrhnime sa na mäso. Priemerný mäsožravý človek zje za svoj život 7500 zvierat. V Európe viac ako 64% zvierat pochádza práve z masívnych chovov. V Amerike je to až 98%. Masívne veľkochovy patria k najväčšiemu zdroju týrania zvierat na svete. Nemôžu sa hýbať, za deň neuvidia ani oblohu, ani slnko a pod svojimi kopytkami nikdy necítili trávu. Tieto zvieratá dostávajú pravidelnú dávku antibiotík a sú krmené tou najhoršou stravou, aby boli čo najväčšie za čo najkratší čas. Antibiotika sú veľmi rozšírená metóda, ako držať tieto zvieratá pri živote, zabezpečiť ich rýchly vzrast a aj v Európe ich používanie rapídne vzrastá.
To nás robí rezistentnými na rôzne typy antibiotík. Stres, postrekovaná alebo geneticky modifikovaná strava, ktorá obsahuje málo živín, pôsobí samozrejme aj na kvalitu mäsa. Boli dokonca prípady, kedy sa mäso dopúšťalo injekčne vodou, aby sme za jeho váhu zaplatili viac. Konkrétny príklad z Veľkej Británii poukazuje na fakt, že za takéto mäso sme mohli zaplatiť takmer až o 1 euro viac. V roku 1950 trvalo 84 dní, kým kura nadobudlo predajnú váhu. Dnes je to len 38 až 40 dní. Takisto The World Health Organization zaradila spracované výrobky z mäsa ako saláma, šunka, klobasy alebo párky do karcinogénej skupiny číslo 1. Inými slovami, spôsobujú rakovinu. Často u nás bohužiaľ vyťazí cena a tak nám vôbec nepríde zvláštne, že párky, ktoré stoja niekoľko centov, majú byť vyrobené z mäsa, ktoré stojí niekoľko eur. Po tomto všetkom je naozaj šokujúce zistiť, že ročne vyhodíme toľko mäsa, ako keby sme zabili 75 miliónov kráv a nikdy ich nezjedli. What a waste! Hlavne keď si uvedomíme, že na 1 kilo hovädzieho mäsa sa minie 15 000 litrov vody, čo je pitná voda pre človeka na 5000 dní. A celé nehospodárne hospodárenie so zvieratami má aj oveľa väčší dopad. 97% soje celosvetovo slúži ako pokrm pre dobytok. 80% poľnohospodárskych polí slúži na chov dobytku. A teda nie na pestovanie jedla. Druhou vecou však je, že momentálne produkujeme toľko potravinového odpadu, že by sme dokázali nakrmiť všetkých 870 miliónov hľadujúcich ľudí, a to 4 krát. Momentálne 1 z 9 ľudí hladuje a denne umiera 15 000 detí na nedostatok živín. Živočíšny priemysel patrí aj k hlavným zdrojom emisí a tým pádom spôsobuje globálne oteplovanie. Emisie na jednu kravu sa rovnajú tomu, ako keby sme prešli autom celý svet 1,5 krát. S tým, že také kravičky a ovečky produkujú metánové plyny a tie sú 28 krát škodlivejšie ako samotné CO2. Odlesňovanie dažďových pralesov slúži práve na pestovanie jedla pre dobytok. 90% z odlesneného dažďového amazonského pralesu slúži práve na pestovanie na tento účel. Dažďové pralesy sa volajú aj plúcami našej planéty. Je to z dôvodu, že nás zásobujú pitnou čerstvou vodou, kyslíkom a takisto po nás čistia našu emisnú stopu. Každú 1 sekundu sa odlesní plocha v podobe jedného veľkého futbalového ihriska. Ak vás aj tento problém zaujal, odporúčam vám pozrieť si dokumenty What You Eat Matters a Forks Over Knives. Dokument zaoberajúci sa odlesňovaním priamo na území Slovenskej republiky sa volá Biomasaker a takisto ho nájdete na YouTube. V tomto videu vám nebudem ukazovať zábery z veľkochovov. Musíte si to chcieť pozrieť sami a ja vám toto rozhodnutie brať nechcem. Zamysleli ste sa však niekedy, prečo robíme taký veľký rozdiel medzi týmto a týmto? Keby nám od malička nebolo hovorené, že toto zviera je na hranie a toto na jedenie, v živote by sme na to neprišli. V niektorých krajinách sa dokonca psíci jedia a takisto v niektorých krajinách sa zase kravy nejedia vôbec. Je to teda všetko len naša kultúra a niečo, čo nám je od malička tak často hovorené, až nám to príde normálne. Netvrdím, že všetci musíme byť vegetariáni alebo vegáni, no mali by sme sa zamyslieť nad tým, či je nadbytočný konzum živočíšnych produktov dobrý pre nás, prírodu, zvieratá a či je to naozaj potreba. Či u nás vždy zvíťazí cena, alebo radšej si kúpim menej a to kvalitne a tým podporím aj dôveryhodné zdroje. Moja stará mama jedla mäso vždy len v nedeľu a zvieratá boli brané ako časť rodiny. Každé jedno zviera cíti bolesť a strach a takýto život si nezaslúžia. Sme nadšení z rozpráv, ktoré ukazujú šťastné zvieratka a z vymyslených Pokémonov a úplne zabúdame, aká rozmanitá je príroda okolo nás a koľko rozmanitých druhov zvierat sa na tejto planete nachádza. Momentálne je kriticky ohrozených 26 000 druhov zvierat a to aj vďaka tomu, že chamtivo bažíme úplne po všetkom a vo všetkých smeroch. Obmedzme konzum týchto produktov, hľadajme v potravinách kvalitné zdroje a nedajme sa oklamať nízkou sumou. Na mojom Instagrame si nájdeš rôzne inšpirácie a tipy. Môj Instagram si nájdeš tu. Ak ste ešte nevideli moje video o plastoch a fast fashion, tak si ho nájdete tu. Pod video vám prikladám link s rôznymi PDF-kami, dokumentov, ktoré vám odporúčam si pozrieť. Takisto vám odporúčam prejsť na prírodnú kozmetiku, ktorá neobsahuje živočíšne zložky a nie je testovaná na zvieratách. Ako napríklad konkrétne tieto produkty z mandlovej rady od nemeckej značky Veleda, ktorá je bežne dostupná na Slovensku aj Česku. Tieto produkty obsahujú len simple ingrediencie a vďaka tomu sú vhodné aj na tú najjemnejšiu pokožku.
Kupujme fair trade, organické produkty, ktoré sú nielen fair ku nám samým, ale aj k prírode a k ľuďom, ktorí tieto produkty vyrábajú a dostanú za ne poriadne zaplatené. Kupujme menej a to kvalitne, lebo what you eat matters a to každý jeden deň. Mali by sme jesť, aby sme žili a nie žiť, aby sme jedli. Len a len vďaka vám malo moje prvé video Every Individual Matters na Facebooku cez 900 000 pozretí. Takže ak si myslíte, že aj toto video a táto problematika stojí za povšimnutie, viete, čo máte robiť. Budem rada za každé jedno zdieľanie.